Takže ahojte, ja som pri ďalšom videu a toto video je Ask, takže budem odpovedať na otázky, to už asi viete, môžeme ísť na to. Takže prvá otázka, smieli sa ti, keď si začala natáčať na YouTube? Smieli sa mi, ale teraz z toho neberiem nič, keďže sa mi môžem si smieli, ale už teraz z toho neberiem nič. Druhá otázka, hokej, fotbal, obidvoje, lebo aj hokej, faním aj fotbalu. A tretia otázka, Barcelona alebo Madrid? Asi Madrid, Real Madrid, lebo ja ho zbožňujem. Barcelona je fuj. Prečo chceš natáčať na YouTube? Lebo ma to baví. Aké je tvoje zviera? Pes a kôň. Máš domáce zviera? Nie, nemám, ale chcela by som strašne psíka. Strašne. Tvoj na YouTuber? Goguman TV a Selassie. Tvoja na YouTuberka, mama. Chcela by si sa dostať ďalej s natáčaním a tak. Jasné, že by som sa chcela dostať ďalej. Baví ťa natáčať? Áno, baví ma natáčať. Prečo Lilia? Neviem prečo Lilia, iba tak sa to skočilo to Lilia. Začal ma tak malý bratranec volať, že Lili a ja som tomu povedala Lia. Koza alebo ovca, to neviem, čo je za otázku. Asi ovca. Cez aký program natáčaš? Tak ja natáčam cez cez Viva Video, Viva Show, Video Show a tak. Koľko ti trvá editovanie? Podľa toho, aké bude dlhé video, takže aj hodinku, aj hodinu, aj pol hodinu. Že si predtým prestala natáčať, lebo sa mi smiali, ale teraz si sa nerobím nič. Mesto, dedina, mesto, prečo mesto, prečo dedina? Prečo mesto, lebo tam je viac športov a môžem sa venovať čomu chcem, svojmu športu. A na dedine nie nič, ale aj dedina, pretože tu mám už veľa kamarátov a je tu sranda. Takže tak, pol. Brat, sestra, sestra, prečo sestra, lebo viacej by sa to nemohlo zdôveriť. Ako bratovi, ja sa s mojim bratom veľmi nemáme v láske, ale máme sa radi. Ale moc nie. Takže toto bolo všetko. 16 otázok. Takže dúfam, že sa vám tieto askominy páčili a vidíme sa pri ďalšom videu.